Ahojte všetci, vítajte v ďalšej časti nášho podcastu venovaného archeológii Pár praslenov. Dnes sa budeme baviť o jednej veľmi zaujímavej lokalite, je ňou Oblík a našimi milými hostiami sú Peter Bisták, pán doktor Peter Bisták z Pamiatkového úradu. Dobrý večer. Dobrý večer. A pani doktorka Erika Makarová, taktiež z Pamiatkového úradu. Dobrý večer. Dobrý večer. A so mnou z podcastu ma bude sprevádzať Miro Hronec až z ďalekej a malebnej Prievidze. Čau Miro. Dobrý večer. A samozrejme som tu ja, Dušan. Takže poďme rovno k veci a poďme sa pozrieť na prvú otázku, čo som si nachystal. Kde ten Oblík vlastne leží? Kde si ho majú ľudia predstaviť alebo kde by ho našli? Tak začnem ja. Oblík leží v severovýchodnej časti Slánskych vrchov v Prešovskom kraji, blízko malebného mestečka Hanušovce nad Topľou v katastri obce Hermanovce nad Topľou a časť zasahuje aj do katastra susednej obce Petrovce. Dobre, a moja ďalšia otázka. Prečo zrovna výskum na Oblíku, alebo čo ho dostalo tak do popredia vlastne z tých všetkých hradisk, čo sú teoreticky k dispozícii, kde sa môže niečo skúmať, kde sa môžu robiť zbery, kde sa môže robiť geofyzika. Prečo zrovna Oblík? Tak ja začnem, Erika, keď tak ty ma doplníš, že my dvaja s Erikou sme sa dostali k tejto lokalite skôr náhodou, nie nejako úplne cielene. Bolo to vďaka tomu, že Oblík bol už v minulosti vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku a bol kategorizovaný ako neopevnené alebo výšinné sídlisko, presnejšie povedané. No ale pred pár rokmi sa podarilo našim kolegom, pamiatkárom na východe a vtedajšiemu šéfovi múzea v Hanušovciach nad Topľou získať od 3 miestnych detektoristov obrovský súbor kovových nálezov. Dohromady ich tam je, myslím, že vyše 500. A niekoľko rokov trvalo to spracovanie tých nálezov. My sme sa k tomu dostali v roku 2023, pretože všetky archeologické nálezy sú vlastníctvom štátu Slovenskej republiky a v takýchto prípadoch je ich správcom Pamiatkový úrad Slovenskej republiky. Takže keďže sme sa k tomu takto dostali, tak sme okamžite začali organizovať prieskum tej lokality, aby sme dokázali spolu aj s tými ochotnými a spolupracujúcimi detektoristami lokalizovať časť tých nálezov, kde sa nachádzalo odhadom možno nejakých do 20 rôznych depotov. Čo je teda hromadných nálezov, hlavne bronzových predmetov. A keď sme to začali, teda jednak sme to previezli do Bratislavy a začali sme sa na to pozerať a že čo tam všetko je, tak sme zároveň teda si uvedomili, že musíme ísť do toho terénu a zorganizovali sme aj v spolupráci s kolegami z KPU Prešov, s Hanušovským múzeom, so štátnou ochranou prírody, pretože na Oblíku je vyhlásená národná prírodná rezervácia, čiže najvyšší stupeň ochrany, 5., kde nie je dovolené sa voľne pohybovať. Takže zorganizovali sme takú väčšiu akciu, bolo nás tam vyše 30. Bolo tam dosť veľa dobrovoľných našich spolupracovníkov s detektormikovou. Zúčastnili sa toho prieskumu aj dobrovoľníci z občianskeho združenia Hradiska a Archeo Moravia. Môžem k tomu takú doplňujúcu otázku? Padlo práve na začiatku také informácie, že v podstate bol to teda súbor veľký kových predmetov, ktoré boli od detektoristov. Aký veľký problém je potom následne dohľadať pôvod alebo vlastne lokalizáciu tých predmetov, vlastne zaradenie a tak ďalej? No, toto bol dosť veľký problém, pretože od tej doby, kedy oni to našli, ubehlo
docela dlhá doba a oni si nerobili ani žiadnu fotografickú dokumentáciu, ani si to nespisovali. Čiže bolo to len, čo si pamätali. Pri niektorých nálezoch, ktoré boli niečím špecifické, tak si to pamätali, ale potom boli predmety, napríklad sekerky, ktoré sa tam objavovali len jeden typ. A tam už bol problém zistiť, že ktoré konkrétne sekerky sa nachádzali napríklad spolu. Čiže v tomto bol problém, ale pri niektorých tých nálezoch si oni pamätali, aj si pamätali miesto, tak to sme potom tam išli a vlastne sme to lokalizovali. Doplním ťa. Áno, ďakujem, lokalizovali sme to. Áno. A ja ešte teda doplním ten údaj o tom zložení toho veľkého výskumného tímu. Ten prieskum tam trval jednorazovo 3 dní a bolo okrem nás dvoch Erikov sa toho zúčastnilo ešte ďalších 8 archeológov, plus tí dobrovoľníci a ďalší spolupracovníci z tých ďalších inštitúcií. Takže bol to naozaj pomerne veľký záťah a v ústrety nám vyšiel aj pán starosta, obecné zastupiteľstvo, kde si uvedomovali, že je to taký v podstate významný nález, ktorý by mal v budúcnosti skončiť niekde tam na tom východnom Slovensku. Ja teda pozdravím do KPU Prešov a ľudí z Hradisk, lebo sa poznáme, a skočím k ďalšej otázke. Tu boli spomínané nejaké predmety. Tie predmety sa tam museli nejak dostať. Moja otázka je, kto ich tam doniesol, alebo komu všetkému oblík doslova skočil, udrel do oka v minulosti. Kto tam bol a aké kultúry? Na základe tých nálezov, ktoré sa k nám dostali, tak sú to predovšetkým, alebo v drvivej väčšine, sú to predmety z obdobia tzv. Popolnicových polí, čiže z mladšej a neskorej doby bronzovej. Tá NKPčka, ktorá bola vyhlásená, Národná kultúrna pamiatka, ktorá bola vyhlásená ešte v 70. rokoch, tak bola vyhlásená ako výšinné sídlisko a mali tam byť okrem teda nálezov z doby bronzovej a z mladšej a neskorej, tam mali byť aj nejaké slovanské a stredoveké osídlenie, ale nebol tam robený nejaký výskum, čiže my na základe tých nálezov vieme, že určite táto hora bola využívaná predovšetkým teda v období popolnicových polí, v tej mladšej a neskorej doby bronzovej. Ale ako sme tam robili ten povrchový prieskum, tak aj teda za pomoci detektorov kovov, tak sa tam vlastne podarilo získať aj pár nálezov z obdobia doby rímskej z 2. storočia, potom z obdobia sťahovania národov z 5. storočia, novoveké nálezy, doklady z 2. svetovej vojny, čiže aj nejaké stredoveké ešte predmety. Ale v tomto prípade ide asi skôr len o nejaký prechod tou horou v tých neskorších obdobiach, že nebolo to tam osídlené. Spýtam sa tak, ja len bavíme sa teda o príslušníkov lužickej kultúry, ktoré tu... Nie, bola to gauská kultúra na východnom Slovensku. A ja len doplním, že počas toho prieskumu naozaj na veľmi strmých svahoch tej hory Oblík, je to v podstate taká sopečný kužeľ, má veľmi impozantný tvar, z diaľky je dobre rozoznateľný. Čiže myslíme si, že slúžil skôr ako nejaké obetisko, alebo teda posvätná hora, alebo nejaké takéto miesto, kde sa tie predmety zámerne deponovali, ale nesúviseli s nejakým osídlením, pretože na tých strmých svahoch sme mali my sami problém sa pohybovať a udržať rovnováhu bez toho, aby sme nespadli. A teda využili sme vlastne ako prípravu na ten prieskum aj tie najnovšiu sériu
lídarových vizualizácií a nepotvrdilo sa tam vlastne na obliku žiadne opevnenie, ktoré by hore na vrchole bolo nejako viditeľné. Jedine pri úpetí oblíka je pás zákopov z druhej svetovej vojny. Čiže to tam bolo dobre zreteľné a vlastne dosť veľa nálezov súviselo aj s druhou svetovou vojnou, že boli tam nábojnice a projektily a tak ďalej. Tak som sa k tomu spýtal, ak môžem. Ono vždycky, keď je nejaká takáto podobná lokalita, tak existuje aj taká keby informácia etnograficky. Ja som napríklad nedávno spracoval niečo a v podstate to dnes sa tam rozpráva o nejakých miestach, že sú tam rusálky a podobné veci. Existuje niečo spájené s touto horou, čo ešte ako keby pokračuje do dnešnej doby, že napríklad v blízkych obciach majú nejaké príbehy o tom, alebo niečo podobné, že tam sa nemá chodiť, lebo sa niečo stane, straší tam, alebo niečo podobné? Niektoré tie názvy práve tých skalných útvarov v okolí majú také názvy, že údolie obrov alebo obria stopa. Čiže vlastne tam nejaká tá tradícia, že naozaj tam bolo niečo magické, alebo nejaký taký niečo nadpozemské, ale proste niečo také zvláštne, čo ľudí jednak priťahovalo, ale jednak možno vzbudzovalo v nich nejaký strach alebo nejaké také pocity, že naozaj, že tam je niečo, čo nie je ľudské, možno naozaj nejakí bohovia alebo tak to asi sa možno tradovalo už naozaj nejakú dlhšiu dobu. Čiže tieto názvy vlastne svedčia o tom, že s nejakým mystičnom tá hora je spájaná. A môže to byť aj spojené vlastne s tým, že je to sopečná hora, je tam veľa takých rôznych skalných útvarov, ktoré naozaj pôsobia ako keby to niekto, že nie ľudia, ale možno aj nejaký obry alebo nejaké nadpozemské bytosti ich tam doniesli alebo niečo. Ako naozaj vyzerá to tam zvláštne. Aj keď sme boli na tom prieskume, tak vždy, keď sme tam boli, tam bola hmla. Malo to nádych naozaj takej mystiky, že asi aj tá hora preto priťahovala v tej dobe bronzovej tých ľudí. A ešte k tomu z nálezov v podstate, keďže to bolo spomenuté, akože mohla to byť posvetná hora alebo nejaká svätyňa, bolo tam aj niečo nájdené vybudované, alebo to bolo len ako teda uctievané ako ten kužel sopečný? Dobre, ja doplním, bolo nájdené, ukázali nám tí detektoristi jeden nehnuteľný nález na jednom takom obrovskom balvane, je vytesaný kruh. Oni sami to volajú ako slnko, alebo teda ako solárny symbol, si to už interpretujú. My to tu teraz trošku tak preberáme, ale naozaj ide o ľudskou rukou vytesanú skalnú rytinu v podobe neuzatvoreného kruhu, ktorá má priemer približne 1 meter, čo je obrovský. A pripomína trošičku tie neuzatvorené nákrčníky, ktorých tam bolo nájdených veľmi veľa. Áno, to je možno, ak môžem, ešte by som doplnila k tým nákrčníkom, lebo naozaj to je niečo výnimočné, že čo my vieme, čo sa k nám dostalo, tak bolo ich 86 kusov. A to je naozaj veľké množstvo. Z povodia Tople nie sú takmer žiadne a z východného Slovenska tiež. Čiže tá koncentrácia tých nákrčníkov tam bola veľká. A čiže možno, že to má nejaký súvis, možno je to iba náhoda, ale je to také zaujímavé. A ja ešte teda doplním, Erika spomínala, že aj ten súbor nálezov je iba časťou, je to súbor nálezov, ktoré asi za posledných 20 rokov našli teda 3 miestni detektoristi a keď sme sa s nimi rozprávali, tak oni vraveli, že to začali tam chodiť práve kvôli tomu, lebo videli, že tam chodia ďalšie skupiny detektoristov, ktorí
tam hľadajú a odnášajú predmety. Čo sa tam všetko našlo, netušíme. Čiže toto je len jeden zlomok, ku ktorému sme sa skôr tak náhodou dostali. Mohol oblík utrpieť škody, čo sa týka nejakej exploatácie detektoristickej aj vďaka tomu, že bol pomerne verejne známy? Už v minulosti predsa len objavil sa v stopách dávnej minulosti. Ako dostalo ranu to miesto o niečo väčšiu než hradiska v okolí? Určite áno, je to, dokonca to spájajú s tým, že tak ako bol odprezentovaný Pavlom Dvořákom, tak ono to spustilo tú vlnu záujmu a jednoducho chodilo tam veľké množstvo najrôznejších detektoristov hľadať. Takže čo sa tam všetko našlo, nemáme ani potuchy. Čiže momentálne bude asi tá lokalita väčšinovo už vykradnutá. Ja sa spýtam, tu boli spomenuté nákrčníky, ale aké je zloženie tých depotov? Objavujú sa tam trebárs aj poľnohospodárske nástroje alebo nejaké pracovné nástroje? Čo všetko v nich je? Tak v tých depotoch, alebo teda v tom súbore, lebo my sme dokázali identifikovať asi 10 depotov. A naozaj to zloženie bolo rôzne, ale z drvivej väčšiny to boli vlastne šperky a súčasti odevu, ale nachádzali sa tam aj napríklad tie sekerky. Potom sa tam napríklad našiel depot polotovarov. Zaujímavý je, že sa tam našiel veľký medený koláč napríklad. Tie polotovary, to boli také tyčinky hranaté, ktoré boli zase bronzové. To sme si robili vlastne zloženie kovu alebo prúkov z liatiny a vyšlo teda, že to je bronz. Potom sa tam našli sa tam dokonca aj nejaké meče, ale prevažne sú to teda nákrčníky, náramky, tých bolo tiež veľké množstvo, myslím, že nejakých 50 to bolo určite. A potom ešte je zaujímavé, že našli sa tam zrejme diadémy z tenkého bronzového plechu, také pásy, ktoré boli vytepávané. Ja doplním, že tiež sa tam našli aj také masívne liaté náramky. Erika, ty si na toto špecialistka, môžeš povedať, že aj bližšie k tomu. Áno. Hej, tie sú tiež veľmi zaujímavé. Jednak sú to teda tie masívne liaté, ktoré sú zdobené takými pozdĺžnou rebrovanou výzdobou. Každý druhý mal, myslím, že 10 tých pásikov rebier a každý druhý bol ešte zdobený takou jemnou rihovanou výzdobou, ale potom ešte sa tam našli tiež špirálové náramky, ktoré vlastne sú také tiež masívne, veľmi také honosné, ktoré jeden koniec tých špirál je tordovaný, druhý má takú hladkú tyčinku a napríklad tieto sa nachádzajú v depotoch v Maďarsku. Čiže zrejme sa na naše územie práve dostali vďaka kontaktom východného Slovenska s Potisím. Môžem k tomu doplňujúcu otázku? Vieme si na základe aspoň tejto časti nálezov, ktoré sa podarilo zachytiť, aspoň robiť predstavu hypotetickú, do akej miery to bolo významné opätisko? Či to bolo iba pre nejakú lokálnu populáciu, alebo naozaj to možno, že bolo nejak medzinárodné, by sa dalo povedať, ak tam boli zväčšie diaľky trebárs, tieto nálezy a podobne? Do akej miery to bolo proste významné pre akú širokú oblasť? No zaujímavé je na tom to, že sa tam vlastne objavujú ako keby že síce rôzne predmety, ale napríklad jeden typ sekier.
respektíve dva typy, ale ten jeden to je vlastne východokarpatského typu s tulajkou a so zobákovitým vykrojením ústia tulajky. Potom tiež tieto náramky, ktoré sú taktiež teda v tom Maďarsku, vo východnej časti Maďarska sa objavujú. Čiže nie sú tam úplne predmety, alebo našlo sa tam aj vlastne meč liptovského typu, ale že by tam boli napríklad, asi to nebolo nejakého úplne európskeho, lebo napríklad nie sú tam predmety zo západnej Európy, alebo nie sú tam ani až také predmety. Čo je zaujímavé, že my nemáme doklad o tom, že by sa tam našli spony. Že našli sa tam ihlice, ktoré sa objavujú napríklad zase v pilínskej kultúre, ale nemáme my dôkazy o tom, že by tam napríklad boli spony, ktoré sú napríklad dosť časté v lužickej kultúre. Čiže asi to skôr bolo mal to skôr asi regionálny význam. Ale to množstvo tých predmetov, ktoré stadiaľ pochádza, naznačuje, že naozaj bolo veľmi využívané tou miestnou populáciou. Ja by som doplnil, že možno, že nie úplne regionálny, ale skôr tak nadregionálny význam, lebo údolím Tople sa predpokladá, že viedla už v praveku významná komunikácia, pravdepodobne aj obchodná, ktorá sprostredkovávala ten kontakt medzi juhom a severom. Vlastne o túto lokalitu prejavili veľký záujem aj kolegovia z Poľska, z múzea v Krosne, kde teda možno preskočím otázku, ale že s nimi uvažujeme a pripravujeme ďalší prieskum tejto lokality a širšieho okolia. Takže nebude to úplne ten malý regionálny význam, ale nebude to teda ani celoeurópsky. No, to som sa asi zle vyjadrila. Nemyslela som akože regionálny, že iba severovýchodné Slovensko, ale hej. Vlastne tá spojnica presne vlastne údolím tej Toply, ako to išlo z juhu z Maďarska na sever do Poľska. No ja som na to chcel nadviazať práve otázku, aby si to súčasní ľudia lepšie predstavili. Takže to neboli zrovna Lurdy, ale taký Šaštín stráže? Dalo by sa to možno aj tak povedať. Ale naozaj sme limitovaní tou vzorkou nálezov, že nevieme, čo všetko sa tam v minulosti našlo a nikde to skončilo. A pri tom prieskume, ktorý sme tam teda robili pomerne intenzívne a bolo tam od 25 do 30 ľudí s detektormi, tak my sme nachádzali zväčša už iba také stratové predmety. Moja ďalšia otázka bude, našli sa tam predmety, našli sa tam náramky, našli sa tam sekerky, meč. Nie sú známky nejakého opotrebenia, napríklad tie náramky, že by boli nosené, po prípade ten meč, že by bol použitý, alebo tie sekerky. Lebo napadá ma, že či to boli predmety určené preto, aby boli nejakým spôsobom deponované, alebo boli predtým používané, že ten človek zobral to, čo mal po ruke. My sme ich ešte tak úplne podrobne neskúmali, ale čo sa týka tých náramkov napríklad, tak tam vidno, že boli naozaj používané, pretože ten prierez sa častokrát nedal ani ako keby identifikovať, že akého boli prierezu na rôznych miestach sa to menilo, čiže tam naozaj bolo vidno, že boli používané. Tie predmety sa našli niektoré napríklad polámané, ale otázne je, že či boli polámané tam vložené, alebo či sa to vlastne stalo až neskôr. A na to by sme my potrebovali ešte nejaké lepšie analýzy, ktoré sme zatiaľ nevykonávali.
Ja doplním Eriku v tom, že prečo sme nevykonávali, preto, lebo vlastne takýto obrovský súbor predmetov nás v podstate, dá sa to tak povedať, že v úvodzovkách zabil, že neboli sme na to pripravení a nemáme ani kapacity, ani financie vlastne nejako veľmi rýchlo to spracovať. Čiže na toto by bol ideálny nejaký samostatný projekt, ktorý by zabezpečil naozaj jednak dostatočnej kapacity aj konzervátorov, ktorí by ošetrili odborne tie predmety a rovnako, aby mohli ísť tie predmety vytipované na tie najrôznejšie analýzy. Nielen teda na spektrálku, ale možno, že aj na rentgen a nejaké ďalšie analýzy. Pričom časť z týchto analýz, pokiaľ viem, tak sa na Slovensku ani nerobí, čo je zasa ďalší problém. A to je potrebné aj vysvetliť možno ľuďom, laikom, ktorých to zaujíma, a že prečo u nás veci sa nedejú takmer že na počkanie alebo rýchlo. No bohužiaľ sa snažíme robiť, čo vieme, ale ide to veľmi pomaly. Moc málo ľudí a moc málo financií v kultúre, alebo respektíve v tomto. My často dostávame, alebo párkrát sme dostali otázku, že prečo sa jednoducho nejde vykopať hento tamto. No nie je problém vykopať, nájsť, ale potom to spracovanie. To je to gro a to je vlastne to, prečo sú tí archeológovia tu. Je to človek, ktorý vie, akým štýlom to spracovať, kde nájsť analógie, lebo vykopať je to najmenej, ale najviac práce dáva práve nájsť to, čo to je, k čomu to bolo, aké sú tomu paralely vo svete. Takže ďakujem za to, že ste povedali, že to nie je jednoduchá robota. Miro, ty nejaká otázka? Konkrétne k tomuto teraz ani nie. Ja teraz pozerám aj nejakú mapu a v podstate ma napadlo teda, že sme sa bavili o viac menej bronzových predmetoch, ak si dobre spomínam. Bolo tam aj z iných materiálov. Treba na mape tu vidím 3 lokality s názvom Zlato, tak je v podstate či niečo také. Áno, my sme našli jednu striebornú mincu z doby rímskej a plus sa našlo jedno trň, taký veľmi pekne zdobený, masívny trň z Pracky opaska z doby sťahovania národov, ku ktorému sme našli približné analógie v tomto regióne z 5. storočia. Ten bol z elektrónu a striebra. Vlastne, ale našli sme len trň a tá samotná pracka teda buď tam nebola darovaná, bolo to stratené, alebo tá už bola odsudzená tými nelegálnymi hľadačmi. No a potom sa nám podarilo nájsť, ale počas toho nášho prieskumu vlastne jediný depot zlatých špirálovitých krúžkov počas toho nášho výskumu len bol v sekundárnej polohe vo vývrati stromu. A ešte navyše, ktorý bol narušený nejakou norou budlíšky alebo jazveca. Čiže áno, sú tu aj tie iné farebné kovy, ale je ich veľmi málo. Celý ten súbor vyše 500 predmetov sa však neskladal iba z bronzu. Približne polovica je tvorená železnými predmetmi z iných období, ale pri nich platí to, že väčšina z nich sa našla v okolí, nie priamo na oblíku, ale skôr v tom blízkom okolí oblíka. Takže a tomuto bližšiemu okoliu sme sa zatiaľ alebo počas toho nášho prieskumu, ktorý sme organizovali, nevenovali. Takže toto čaká tiež ešte na spracovanie. Ja by som možno ešte doplnila, že zaujímavé ešte bolo to, že na niektorých tých nákrčníkoch sa zistili pozostatky nejakého organického materiálu. My zatiaľ nevieme ešte, aký je to presne materiál, že či išlo nejakú tkaninu, alebo či je to pozostatok nejakej kože, ale jednoznačne vieme povedať, že vlastne
tie nákrčníky boli zrejme teda zviazané alebo obalené v niečom. Čiže to je tiež pre nás možno ešte také vzácnejšie, ten organický materiál, lebo ten sa naozaj dochováva veľmi zriedka, ako napríklad tie dve špirálky zo zlata. A ak môžem, ja by som sa ešte potom spýtal viac menej k tej spolupráci s tými detektoristami, že vlastne akým spôsobom to prebiehalo, ako v podstate detektoristi majú veľmi zlé renomé, by som povedal, medzi našou populáciu, aj viac menej bežnou, pretože je to vytvorené práve tým, ako sa o nich hovorí, hej, ale že vlastne tuto máte doslova armádu detektoristov, ktorí vám pomáhali, a že vlastne ako to šlo, a akým spôsobom oni môžu, títo záujemcovi laickí v archeológiu, vlastne históriu, môžu pomôcť, ak by to chceli robiť? No, tak zásadné je, aby príliš neničili tú nálezovú situáciu, tak je potrebné počkať si na nejaký organizovaný archeologický prieskum, pri ktorom budú aj archeológovia. Toto bola naozaj asi jedna z najväčších akcií, ktorú sme doteraz za posledných 5 rokov organizovali, takýchto záchranných. A vlastne my s týmito združeniami Hradiska, Archeomorávia, ale aj Septentrio, ktorí sú na severnom Slovensku, tak spolupracujeme už niekoľko rokov a navzájom sa spoznávame a už sa poznáme aj to, že čo je potrebné na tých výskumoch, počas tých prieskumov robiť. Vždy si dáme samozrejme nejaký briefing, kde si povieme základné veci, kto čo treba, kedy treba volať archeológa, a jednoducho archeológ príde a na mieste zdokumentuje nález. To je to najlepšie. Takže títo detektoristi, s ktorými my spolupracujeme, sú poučení, zacvičení, spolupracujú aj s ďalšími archeologickými inštitúciami, či už na východnom alebo na západnom Slovensku, alebo teda s archeologickým ústavom Brno. A to by bolo možno k tej spolupráci, akože takej zapojeniu tej širšej verejnosti detektoristickej, ktorí chcú spolupracovať, tak ja by som im odporučil osloviť práve tie združenia, ktoré existujú, ktoré sa špecializujú na pomoc archeológom, pretože tým, že nás archeológov je naozaj že pomerne málo vo všetkých inštitúciách na Slovensku, tak nemáme čas sa venovať individuálne každému jednému. Ako to by bolo by to naozaj časovo veľmi náročné. Že je lepšie, a tí združenári nám potvrdili, že majú aj nových členov, príjmajú možno 1, 2, 3 za rok, neviem presne koľko, ale sem tam sa objaví aj nová tvár, ale oni sami ich tiež zaučajú, že ako sa postupuje pri archeologickom prieskume s detektorom kovov. Takže z mojej strany, ako áno, uvítali by sme, ak by sa ľudia zapojili do tých výskumov, ale tiež to je beh na dlhé trate, že nedá sa chodiť každý víkend ani každý mesiac. Je to závislé na od mnohých faktorov a jedným z nich sú jednak financie a jednak nedostatok tých kapacít na konzervovanie u nás, že by sme to nevedeli. Naozaj netreba toho nakopať kvantá za vagón a potom sa nám to bude rozpadať. Ja by som možno ešte doplnila, že naozaj najlepšie chránené sú tie nálezy pod zemou, čiže my sa ani nesnažíme všetko vykopať. My sa snažíme aj tie veci nechať pod zemou, aby boli aj pre budúce generácie, keď budú naozaj možno ešte lepšie možnosti, lepšie analýzy, pretože my vidíme, ako sa kopalo pred 50 rokmi a ako napríklad teraz, ako veľmi postupila tá veda dopredu, čiže našou snahou ani nie je všetko vykopať. Tak ono stačí, keď sa každý pozrie na mobilný telefón, čo má vedľa seba a porovná to s tým, čo bolo 10-15 rokov dozadu a je pekne vidieť, jak ten pokrok poskočil a len sa to zrýchluje. Ja by som sa vrátil ešte k oblíku.
Aká je situácia práve s touto neskorou dobou bronzovou a s tým prechodom k Hallštatu v okolí? Je ten oblík nejak osve, alebo sú tam nejaké ďalšie hradiská, po prípade nížinné sídliská? Vieme? Aká je tá mapa, keď to mohlo slúžiť práve ako nejaká tá regionálna svätyňa? Ja začnem, Erika, ty doplníš. Dobre. No, pôvodne s nami spolupracovali naozaj aj kolegovia z východného Slovenska, konkrétne na tomto výskume Juraj Timura, ktorý vypracoval aj takú mapu lokalít s depotmi, ale aj osídlenia tej gauskej kultúry v širšom okolí, čiže ono je tam toho pomerne dosť, že nie je to úplne taká ojedinelá lokalita. Je niekoľko hradísk aj na tejto trase tým povodím Topľa, o ktorých sa predpokladá, že by mohli strážiť tú komunikáciu. A čo sa týka toho najbližšieho okolia Oblíka, tak tam vlastne na to by sa mal zamerať aj ten plánovaný výskum alebo prieskum aj s tými poľskými kolegami, ale aj s archeologickým ústavom, s doktorom Marošom Sojákom a ďalšími archeológmi z východného Slovenska vlastne pohľadať možnosti alebo možné lokality sídliskové tesne pod Oblíkom. Čiže vlastne úplne z tej najbližšej oblasti známe nie sú. Publikované v minulosti boli aj ako skúmané mohyly v okolí Oblíka. Vraj teda buď tam bola, Erika doplň ma, hallštatská keramika, ale mám pocit, že aj včasnostredoveká keramika, ale po tých mohylách sme pátrali aj na základe lidaru a našli sme tam nejaké 3 alebo 4 násypy, ale podľa všetkého sú buď recentné, alebo teda nie je veľmi staré, že nejde o mohylové násypy. Ten terén pod Oblíkom bol niekedy v čase kolektivizácie buldozermi upravovaný. Čiže môže byť, že časť týchto objektov bola zlikvidovaná, splanírovaná. Bohužiaľ, my to už teraz nezistíme. Takže je publikované takáto informácia, ale pre nás je to len indícia, lebo nevieme to úplne presne lokalizovať, že kde to bolo. Ja by som možno ešte doplnila s tou hallštatskou keramikou, že to je trošku taká vec, že kedysi sa nazývala hallštatská keramika aj keramika vlastne z obdobia popolnicových polí, pretože stupeň Hallštat A, Hallštat B je mladšia a neskorá doba bronzová, ale teda nazýva sa ako Hallštat A a Hallštat B, hej. Že preto častokrát sa aj nazývala, že hallštatská keramika, ale v skutočnosti teda to nemuselo byť z doby hallštatskej, ale z doby mladšej a neskorej doby bronzovej. A tým, že vlastne my tú keramiku nemáme, nevieme, ako vyzerá, tak my proste nevieme povedať, že či to bolo z obdobia popolnicových polí, alebo už teda z tej doby hallštatskej. Ja len doplním, keď sa tu hovorí Hallštat, staršia doba železná. Áno. Je to vlastne pomenované podľa veľmi významnej lokality v Rakúsku Hallštat, kde sa nachádzali solné bane aj veľké pohrebisko. Ešte, ak by toto bolo zložité, mladšia doba železná, Asterix a Obelix, staršia doba železná, skýti, Vekercúk a podobné veci sa tu objavili v tomto období. Moja otázka ďalšia mňa zaujalo, práve u tých nákrčníkov ste hovorila, že tam bola stopy buď to po nejakej tkanine, ale skrátka po organickom materiáli. Sú len
alebo my nemáme fotky pravdepodobne z nálezovej situácie. Mňa zaujíma, či sa to tam dostalo či vieme, či sa to tam dostalo do zemi ako komplet, ako nejaký veľký v úvodzovkách dar, alebo väčšina tých nákrčníkov alebo náramkov sa tam dostávala postupne, že trebárs po jednom, po dvoch. Zrejme to boli celé súbory, pretože napríklad máme jeden taký súbor, kde sú rôzne veľkosti a keby sa to dalo spolu, tak asi vytvoria taký honosný pektorál. Čiže my predpokladáme, že naozaj pri väčšine tých predmetov, aj tieto, čo boli, na ktorých sa našli tieto stopy nejakého organického materiálu, takže to bolo viacero tých predmetov zviazaných pokope. A ďalšia otázka je, máme tu oblík, ktorý je nepochybne významným miestom pre ľudí z okolia, širokého okolia. Poznáme trebárs nejaké podobné svätyne alebo významné miesta, kde by sa našli takáto koncentrácia depotov aj z priestoru samotnej gávskej kultúry, po prípade z nejakého širšieho okolia? Vieme o niečom? No, my máme sú na viacerých miestach, ale zaujímavé je napríklad to, že väčšinou ide o hradiska, na ktorých sa našlo niekoľko tých depotov. Napríklad v Maďarsku je to Šomlo vrch, alebo na Morave je to Štramberg Kotouč. Ale že by išlo vyslovene o takúto horu, kde vlastne nemáme doklady nejakého trvalého osídlenia a iba sú tam vlastne doklady po depotoch. Tak ja osobne napríklad neviem. Napríklad v Čechách je tiež hora Kletečná, kde je taktiež ide o sopečnú horu a tam našiel sa tam depot Kosákov. A tiež je to je to vlastne taktiež taká dominanta. A rovnako je to interpretované ako nejaká osvetná hora. Ale že by vlastne ja napríklad osobne neviem. Takto ďaleko sme nepatrali. Je ich naozaj, ako takýchto lokalít môže byť cez celú Európu viac. Mal som ich niekde spísané v prezentácii, až niekde po Írsko, akože zopár na ukážku, ale teraz z hlavy si na to nespomeniem. Ale naozaj to, čo povedala Erika, že dosť veľa lokalít, odkiaľ pochádza údajne aj niekoľko desiatok depotov, tak zväčša sú to osídlené polohy. Sú to hradiska alebo ich najbližšie okolie. Táto dominanta sa z tohoto rámca tak vymýka. Že musela byť zaujímavá pravdepodobne tým svojím tvarom. A doplním ešte vlastne jednu informáciu, že Tibor Lieskovský nám robil aj také mapy dohľadnosti a vyšlo, že ten oblík je z celej východnej časti východného Slovenska vnímateľný asi v okruhu 50 kilometrov, čiže ak ho neprekrývajú nejaké iné vrchy, tak je dostatočne viditeľný. Čiže z Košickej kotliny nie, lebo tam ho prekrývajú jednoducho samotný ten hlavný hrebeň Slánskych vrchov, ale z tej východnej časti východného Slovenska je veľmi dobre identifikovateľný a ako taký orientačný bod naozaj mohol slúžiť v rámci komunikácií a presunov dlhú dobu. Praktické hodiť tam svätyňu. Človek sa od určitej vzdialenosti nemusí pýtať vôbec na cestu.
Moja otázka bude, dobre, máme nejaký súbor nálezov, aké sú ďalšie plány? Plánujú sa tieto depoty publikovať treba s nejakou monografiou, po prípade budú nejaké články, ktoré by sa dali prečítať a čo ďalej? Bude pokračovať, teda to sme si povedali, že výskum bude pokračovať, takže skôr aká bude tá prezentácia toho, čo máme? Ja by som možno povedala, že čo už bolo a Peťo môže doplniť, čo bude. Tak my sme už mali aj prednášku jednak pre odbornú verejnosť práve v Krakove. Potom sme mali pre laickú verejnosť, pre ľudí z Hermanoviec a okolia a taktiež sme aj publikovali predbežné výsledky. A plánujeme teda pokračovať v spracovávaní toho nálezu podrobnejšieho a samozrejme teda aj ten výskum, a k tomu, že si povie Peťo viacej. No, pokiaľ viem, tak teda bolo by najlepšie, to si uvedomuje všetci, aby to skončilo v regióne pôvodu. V Hanušovciach nad Topľou je múzeum, kde pôvodne aj ten zámer sme mali s bývalým, teda vedúcim tohoto pracoviska, inžinierom Samuelom Brusom, ktorému musíme poďakovať a chcem mu poďakovať na tomto mieste, lebo on sa vlastne zaslúžil za komunikáciu a vypátranie a vlastne to, že tie nálezy boli odovzdané a že o nich vieme a dozvie sa o nich aj odborná verejnosť a teraz potrebujeme to naozaj posunúť aj tej laickej verejnosti, ktorá by si to mohla pozrieť, takže určite v nejakej bližšie nešpecifikovanej dobe nemáme to ešte spracované. Čiže ak to bude spracované, tak budeme hľadať vlastne aj to miesto, kde by to mohlo byť, či by to už bolo v tých Hermanovciach alebo v Prešove, prípadne v Východoslovenskom múzeu v Košiciach. Miro, ty nejaká otázočka? V tomto momente ma už akože nič nenapadá viac menej, takže nechám slovo ďalším. Monografia sa nechystá? Len sa spýtam. Zatiaľ o monografii neuvažujeme. Uvažovali sme pôvodne o katalógu k výstave, ale tým teda, že náš kolega a priateľ Samo Brus odišiel z toho múzea, tak sa nám to trošku zhatilo, tie plány. Vlastne na také aj urýchlené alebo rýchlejšie spracovanie celého toho súboru. Ale áno, je to, ako uvažovali sme o tom už asi pred tými 2 rokmi, tak keď spracujeme, budeme mať nejaké analýzy, tak minimálne formou katalógu by to malo byť publikované. Takže sa môžeme tešiť na katalóg, takže bude to rozhodne zaujímavé. Ja by som týmto náš dnešný diel uzavrel. Ja by som chcel veľmi pekne poďakovať pánu doktorovi Petrovi Bistákovi a pani doktorke Erike Makarovej, že si našli čas a podelili sa o svoje znalosti, objavy a informácie o tomto veľmi zaujímavom mieste. A tiež by som chcel poďakovať kolegovi Mirovi, že si našiel čas a zorganizoval a zúčastnil sa aj priamo takto tohto nahrávania. Takže ďakujem vám všetkým 3. Ďakujem za pozvanie. Ďakujeme aj my. A ja ďakujem všetkým vám, čo ste to dopočúvali až tu. Pokiaľ vás táto časť zaujala, tak vám doporučujem vrhnúť sa na Akadémiu Edu alebo ResearcherGate a skúsiť si pohľadať niečo o gavskej kultúre. Ale skrátka vám všetkým veľmi pekne ďakujem, že ste to dopočúvali až tu a stretneme sa v ďalšej časti. Majte sa.